Vážený pán primátor, pani prednostka, pani riaditeľky, priatelia z Rotary klubu. Zišli sme sa pri takej príležitosti, ktorá je pre nás príjemnou, dúfam, že bude príjemnou aj pre vás. Na území teda Rotary klubu Luč a Rotary klubu Piešťany, na území týchto dvoch klubov sa zrodila táto myšlienka v hlave z poľskej strany pána Vieslava Kozaneckého z tohoto Rotary klubu, zo slovenskej strany nášho člena Pavla Jurkieviča. Čiže títo dvaja ľudia boli takí zlatí a dali vlastne dohromady tento projekt. Sú to hračky, ktoré sme sa rozhodli na pôde klubu, že venujeme zariadeniam mesta Piešťany. Ja to vám ďakujem a prajem do tejto ušľachtilej práce ešte veľa pevných síl a zdaru. Takže ďakujem pánovi Perneckému za všetky deti, ktoré si teraz vezmú hračky. Aj sám za seba, lebo som si to udiel. Ďakujem. Poď, pani riaditeľka, nebudete to zase. Sem do auta odnesieme, poď. Tam ideme.